No? Chcel by som si objednať zase služby. OK, za 5 minút som tam. Čakám. Kde sú vyjebanci? Vyšte hodiny. Ty koko. Dobrý. Dobrý, no konečne. Hej. No, Chcem to rýchlo, hej? No, veď sadite si. Ja, dávaj. Budem platiť kreditkou zatiaľ. Díky. Díky a ja. Čau. Čau. Na budúce. Ja.